Oznámenie číslo 6790. 24. marca 1956. Očistenie pestovateľskej škôlky Božej. V mojej pestovateľskej škôlke musím občas vykonať dôkladné čistenie, lebo burina ohrozuje zarastením ušľachtilý výsť a zdravé rastlinky už nie sú schopné tak sa rozvíjať, aby to prinášalo mne radosť. V takomto prípade sa musia rastlinky dobrej odrody starostlivo vytriediť a povyberať, burina musí byť odstránená a vyhodená, pôda sa musí preorať a len vtedy môže znova do seba prijať zrno, pričom aj ja len po tomto môžem zberať dobrú úrodu. Následne už môže klíčiť nový život, ktorý ma urobí šťastným, lebo takéto niečo už predtým nebolo možné. Toto dôkladné očisťovanie je už od vekov naplánované a vy ho môžete očakávať každú hodinu, každého dňa. Zem už nenaplňa to, na čo bola predurčená, lebo nad všetkým panuje zlo. Malé jemné sadeničky, ktoré by chceli vyháňať výhonky, aby mohli do seba prijať život a svetlo, častokrát toto zlo zadusí. Jedovaté ovzdušie sveta ohrozuje ich život smrťou a veľa sadeničiek sa preto znetvorí, pričom boli prísľubom silnej a zdravej úrody. Ľudia sú vtiahnutí do víru života, kde dobrých pár duší nájde svoju smrť, pričom boli tiež povolaní k životu. Už nie je dostatok čistého vzduchu, aby ľudská duša mohla dozrieť. Zem sa už stala ríšou hriechu a pustošenia, kvôli čomu je dôkladná očista už neodvrátiteľná, či už tomu ľudia veria, alebo nie. Raz dosiahne svoj posledný najnižší hraničný bod a týmto nadíde aj tá hodina, kedy môj spasiteľský plán dôjde svojho naplnenia a zem prejde dôkladnou očistou. Preto musí byť zničené všetko, čo je neschopné života. Predtým ešte bude vyselektovaný ten malý počet ľudí, ten malý húf, v ktorom sa ešte nachádza život. Už nestačí totiž len to zlé, to nespôsobilé života odstrániť, lebo vedie v prevahe. Avšak nedovolím, aby padol za obeť ten, kto predtým ustál svoje miesto v boji voči zlu. Pozbieram tých, ktorí sú moji a ktorí aj nimi chcú ostať. Tých, ktorí nedovolili, aby ich môj odporca uvrhol do zajatia. Odnesiem ich zo zeme, aby som potom na nich dokončil ich úplnú premenu a zem bude opäť schopná, aby mohla slúžiť ako pestovateľská škôlka pre jednu novú generáciu ľudí. Aj ja urobím to, čo urobí každý dobrý poľnohospodár, že preorie a vyčistí pôdu, aby bola spôsobilá pre nový osev. Čas na to už prišiel, a raz by som si už aj želal dobrú úrodu, potom, ako sa to teraz stalo nemožným. Ľudia sa zväčša oddeľujú od zeme v stave bez života. Ich pozemský život im nepriniesol žiadny rozvoj. Ostávajú takí, akí boli na začiatku svojho pozemského života, ba dokonca, ostávajú ešte viacej znetvorení a ešte viacej neschopní života. Pritom toto nie je cieľom ich stelesnenia na zemi. Preto pre nastávajúcu generáciu ľudí musím pripraviť úrodnú pôdu, zem musím očistiť a môjmu odporcovi musím na určitú dobu zakázať, aby tam vstúpil. Musím dať znova dušiam možnosť k ich dozrétiu. Čas môjho odporcu vypršal, pričom ho aj skutočne dobre využil, aby ľudí skazil. Ale raz nadíde tá doba, kedy jeho ďalšej činnosti zabránim. Zároveň však musím znemožniť činnosť aj jeho nasledovníkom. Toto sa dá len tak uskutočniť, že znova dám do vyhnanstva každého, kto mu je poslušný. Preto vznikne jedna nová zem, s najrôznorodejšími novými stvoreniami, kedy aj tieto potom do seba ukryjú padnuté a skazené duchovno, kým neskrotne, a potom bude môcť opäť nastúpiť na cestu vývoja. Znova musím urobiť zem spôsobilou k tomu,
aby na nej ľudia mohli opäť prísť k dokonalosti. Lebo moja nekonečná láska, pociťovaná voči mojim tvorom, im praje duchovný život a nie duchovnú smrť, ktorá už pritom na zem pochodovala. Preto chcem odtiaľto smrť zapudiť a zem znova učiniť svetou zemou života, z ktorej slabý nasaje do seba silu a dospeje k životu. Amen.